že koncovky sú nudné a počítače v nich všetko vidia. Dnes vás presvedčím o opaku. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás aj tejto krásnej koncovkovej party alebo pozícii, ktorá sa odohrala v roku 1949. Čiernymi hral Efim Gele a bielymi Salo Flor. Veľmi, veľmi špičkoví majstri toho času. Priatelia, pred sebou máme bežovú koncovku, ktorá na prvý pohľad môže evokovať to, že asi budem možno smerovať do nejakej remízy. Avšak čierny tu má veľkú, veľkú výhodu. Ak ste dávali, alebo ak trošku rozumiete koncovkám, tak tá výhoda toho čierneho je rozhodne dvaja pešiaci proti jednému. To znamená, že pri výmene môže vzniknúť voľný pešiak, to je prvá vec. A druhá vec je táto zvláštne zakliesnená bieleho veža, ktorá neviem, akým spôsobom sa sem dostala, teda viem, ale nebudeme si ukazovať dneska celú partiu, ale iba túto kľúčovú pozíciu, ktorá sa v podstate odtiaľto nevie veľmi pohnúť. No a s touto myšlienkou pracoval aj čierny Efim Geller, ktorý prišiel s geniálnym nápadom, ktorý svojho času dokonca neodhalil ani Stockfish. Zahral teda veľmi prirodzené A4, BX A4, BX A4, no a pešiak teda smeruje dopredu, samozrejme do dámy. Našťastie je tu ten biely kráľ, ktorý ho vie pomerne ľahko a rýchlo zastaviť. No a takisto teda stále hovoríme o tej veži, ktorá je tu taká ako keby zacvaknutá. Ono, treba si uvedomiť takú vec, že v podstate aj v prípade postupu toho pešiaka, ak by král k nemu priskočil, tak v podstate čierny má taký ten motív zahrať veža na A4 a v prípade, že by král zobral tú vežu, tak vlastne pešiaka nestíha zobrať. No a ten biely samozrejme chcel túto situáciu nejak riešiť a hlavne dostať tú svoju vežu späť do hry, preto zahral veľmi prirodzené F4. Aby teda povymienial pešiakov na tom kráľovskom krídle a zaktivizoval vežu. Prišlo veža krát E4, teda povedzme, že nejaká obeť pešiaka, no a biely pokračoval kráľom na D3, teda napadol tú vežu a s tým, že teda keď čierny uhne niekde s vežou, tak dobre je vlastne pešiaka na E5 so šachom a prípadne vlastne aj tá väža by mohla byť nepríjemne napadnutá, alebo by mohol ešte následne zobrať pešiaka na A4. Toto bol plán toho bieleho, no ale v tejto chvíli prišiel úžasné pokračovanie, ktoré v mysli skreslo práve tomu Efimovi Gellerovi a ktoré ani ešte donedávna vlastne Stockfishe a tieto všetky šachové motory nevideli. Ak chcete, porozmýšľajte, pauznite si teraz to video, napíšte si niekde na papier alebo do komentáru, čo si myslíte, že čierny spravil. A ak už máte správnu odpoveď, tak sa na to teraz v tejto chvíli pozrieme. Čierny v tejto chvíli potiahol nádherný až neskutočný ťah v koncovke, a to je král G7. Nechá napadnutú väžu a kráľom ustupuje dozadu. Neuveriteľné, krásny motív a v tejto chvíli v podstate čierny vyhráva partiu. Ak by sa stalo, že biely teda vezme väžu, tak pointa je v tom, že v podstate ten pešiak Ačkovi mu jednoducho ujde a nestihne ho zastaviť, takže by išiel do dámy. No a v partii sa stalo teda H5, prišlo A3, král na E4, zobral tú väžu a on už teda ten biely pochopil, že v tejto chvíli nejakým spôsobom nevie zastaviť vlastne toho pešiaka. Takže sa rozhodol, že vezme tú väžu a bude hrať takú koncovku dámy proti väži, ale s tým, že si postaví takú ako keby pevnosť. Pozrime sa na to, čo sa stalo ďalej. Partie prišlo A2, HxG6, HxG6, väža na G5, postavil si dámu a väža krát E5. No a v tejto chvíli teda ten biely operoval s myšlienkou, ešte si teda pozrime, čierny zahral dáma na C3 a väža na G5 a teraz v podstate tu biely má postavenú naozaj takú pevnosť s tými pešiakmi, s tou väžou a vyzerá to tak, že vlastne sa ako keby ten čierny k nemu nevie dostať, ale táto partia je naozaj vyhratá práve za čierneho, no a Efim Geller veľmi šikovne, veľmi obratne tú partiu čoskoro vyhrá, prišlo král na F6. V podstate ten čierny teda tu hraje s tou myšlienkou, že ak sa mu podarí obetovať alebo teda vrátiť dámu za tú väžu
a s tým kráľom byť bližšie k bielým pešiakom a povyhadzovať ich, tak vlastne si bude môcť tým svojim posledným pešiakom zobrať dám. Toto je ako keby myšlienka tej koncovky, ak by náhodou ste teda rozmýšľali nad tým, že vlastne aký je ten plán výhry. No a poďme sa pozrieť, že akým spôsobom to čierny realizoval. Prišlo král D5, dáma D3. Ja len teda poviem, že tá väža, ona je tu veľmi, veľmi taká akože zakliesnená. Ja to dám ešte dozadu, dva ťahy, lebo toto je taká celkom kľúčová pozícia. Ona v podstate, tá väža, no nemôže ísť na H5, nemôže ísť na F5, to je jasné, lebo tu by ju vyhodil teda pešiak. Na G4 vlastne by tá väža tu bola úplne taká akože zakliesnená. A takisto na ďalších políčkach by sa dostala vlastne tá väža mimo ako keby krytia, respektíve tu by ju na D5 by ju kryl iba král. A to je v podstate ako keby voda na mlyn tomu čiernemu, pretože ak by, ja neviem, teraz vymyslím si, tu z toho väžou vyšiel na B5, tak by tu vlastne mohlo prísť také niečo ako väža, ako dáma na C6, šach, je teda ohrozená väža, aj ten král, a pokiaľ nechce stratiť väžu, musí ju predkryť, teraz môže zahrať niečo ako král na E6 a teraz v podstate biely stráca väžu. To znamená, že tá väža je veľmi dobre umiestnená práve na tom G5, kde je krytá tým pešiakom, zároveň teda kryje aj toho pešiaka na G3 a toto je ako keby tá pevnosť, s ktorou biely počítal, že sa tu zachráni. Lenže nepočítal s tým, že teda prišlo král D5, dáma na D5. Čiernemu sa podarí totižto veľmi, veľmi nepríjemne ako keby zatlačiť toho bieleho kráľa tak trošku ako keby do rohu. A o čo tu ide? Ide tu o to, že v podstate ten čierny vytvoril dve hrozby. A toto je aj možno taká metodická vec, keď už o tom hovoríme, tak to zopakujem, lebo už som to hovoril, myslím, že v nejakých videách. Pokiaľ vlastne chcete partiu vyhrať, tak je dobré ako keby pracovať s takým motívom dvoch slabín alebo dvoch nejakých bodov, na ktoré útočíte. Pretože pokiaľ by sme to celé postavili iba na tom, že chceme povedzme získať tú väžu a vymeniť ju za tých pešiakov, tak bieli povedzme sa tu bude niekde krčiť s kráľom hore dole. A v podstate, aj keby sa nám to náhodou podarilo, tak sa môžeme dostať do pešiakovej koncovky, ktorú vlastne nevieme vyhrať. Ale ten čierny to tu spravil oveľa šikovnejšie a vlastne vytvára dve hrozby. Jedna hrozba je teda ten plán tej výmeny tej veže a získania tých pešiakov. A druhá hrozba je vlastne veľmi jednoduchá a to je mat tomu bielému kráľovi. No a žiaľ Bohu, pre toho bieleho nedokáže s tým ako keby pracovať alebo pokryť obidve tieto hrozby. Vidíme, že nad tým bielým kráľom sa zaťahuje taká známa matová sieť. Prišlo väža na E5, dáma na B6, šach, král na C8, král F7 a v tejto chvíli sa ten biely vzdal. Môžeme si ešte ukázať, že prečo sa vzdal. Zdal sa preto, ak by napríklad prišlo král na D7, tak by partia mohla nasledovať šach, král C6, teraz vyhodím tú väžu, vezme ju král E6, král C5, vezmem pešiaka král C4, král E4, dobijem aj pešiaka na G3 a partiu vyhrám vďaka pešiakovi, z ktorého si postavím dámu. Takisto keby sa stalo napríklad po král F7 väža na G5, teda že bude držať tú svoju pevnosť, tak teraz by sa vlastne mohlo stať král na E7, väža na E5, šach, král D6, no a hrozíme v podstate matom, ktorému nedokáže ten biely zabrániť. No a ešte tu je možnosť prípadne nejakého, ja neviem, že by išiel pešiakom dopredu na G4, ale tým pádom vlastne títo pešiaci sú úplne oslabení, môže prísť niečo ako dáma D4, G5 a jednoducho tých pešiakov poberiem s tou dámou a ešte možno aj vyšachujem tú väžu, takže ten biely by pohodlne prehral. Krásna partia, krásna hlavne koncovka. Obdivujem majstrovstvo týchto hráčov, že v podstate vo vypätej partii, ktorá trvala teda už nejaký čas, lebo sme sa dostali do koncovky, ja to dám naspäť do tej kľúčovej pozície, dokážu nájsť, zachovať si teda chladné nervy a dokážu nájsť naozaj taký krásny ťah, také krásne pokračovanie, ako je král G7. Ťah dozadu králom, nechá vysieť v úvodzovkách vysieť väžu, nádherné prevedenie, ako sa hrajú
koncovky od Tefima Gelea. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, budeme rád za váš odber, like, dislike, komentár, zdieľanie, no a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.